Krásne, takže nás to veľmi baví. Družko ide hore kopcom inak Nortuk. Later. Takže už sme konečne naobedovaní po bežkách, aj tuto s kolegom, a ako ste si všimli, tak mi trošku natriasa ruky, keďže na bežkách som si dosť rozbil ruky, dal som si Compex, takéto krásne elektrody, ktoré v podstate denne používame aj s Dušanom aj Danom. Compex SP08, môžem vám ukázať aspoň teda čo k tomu dostanete, konkrétne k tomuto modelu, žiaľ Bohu, aj mám ten istý, takže viac vám o tom nepovieme, o tých iných modeloch. Dostanete v takéto krásnej taštičke. Je to takýto plastová skrinka, kde vlastne sú tie elektrody uložené aj s tým prístrojom, kde si to vlastne všetko nabíjate. A ešte by som chcel povedať, samozrejme, v balení dostanete nejaké základné tie náplaste, ktoré vydržia celkom dosť dlhú chvíľu, ja som ich ešte aj nemenil, v podstate za nové. Čo sa týka využiteľnosti, my to používame hlavne na regeneráciu, na masáže a také rehabilitačné veci. Kto by mal záujem sa dozvedieť o tomto malom elektrickom zázraku niečo viac, tak link na obchod nájdete v popise tohto videa. Čaute.